Spoločnosť Ortivo SRO bola založená v roku 2007 so sídlom v Banskej Bystrici a s prevádzkou na ulici Milana Miloslava Hodžu 22 vo Zvolene. Naša spoločnosť sa zameriava na individuálne zhotovovanie, úpravy a opravy ortopedicko-protetických pomôcok s využitím najnovších postupov a moderných technológií. Klienti s poruchami pohybového aparátu, ale aj športovci nájdu u nás široké spektrum špecializovaných zdravotníckych služieb pod jednou strechou. V našej výdajni vo Zvolene s bezbariérovým prístupom nájdete rozsiahly výber ortopedickej obuvy a vložiek, ortéz, protéz alebo iných zdravotníckych, športových a ortopedických pomôcok. Dodané pomôcky sú hradené zdravotnými poisťovňami na predpis odborného lekára, na základe ktorého odporúčania k nám klienti prichádzajú. Obuv a vložky je možné u nás ponechať aj na opravu či úpravu. O našich klientov sa stará tým špecialistov s dlhoročnou praxou v ortopedickej protetike a v úzkej spolupráci s ambulanciami a klinikami. Presvedčte sa sami o kvalite nami ponúkaných služieb a navštívte našu prevádzku vo Zvolene.